dneska. Hrali sme veľmi dobre, ako v obrane, tak v útoku tiež. Mali sme dobrú vnútornú a vonkajšiu hru. Najmä to prvý polčas hrali sme veľmi organizované, veľmi agresívne a oni sú nemali dneska žiadnu šancu, že vyhrajú a že budú blízu tomu. Z tých 5 zápasov zatiaľ toto bola jednoznačná záležitosť v prospech vás? Neviem, čo povedať na to, no. My tu hráme oveľa lepšie ako vonka, to je určité, no. A ten prvý zápas, čo sa stalo sa, no. Teraz musíme tam vyhrať, musíme hrať agresívne, ako sme hrali dneska tu. A iba tak môžeme niečo urobiť. Okrem toho, tam je horúca atmosféra, oni určite budú pripravení a budú viac agresívni, ako sú boli dneska, takže musíme byť pripravení na to. Ale už bolo v podstate rozhodnuté po prvom polčase, tam ste mali dostatočný náskok na stopera. Myslíte tu dneska? Alebo? Dneska. Hej, dneska to bolo tak, niečo podobné, ako to bolo minulú stredu, keď sú oni vyhrali v prvom polčasu už. Dneska prvý polčas, to, čo sme hrali prvý polčas, myslím, že je to ono, ako musíme hrať celý zápas na ďalšiu stredu tam. A druhý polčas sme už iba takto držali na jednako roviny a myslím, že prvý polčas už rozlučili. Dneska bol taký zápas, ak by prehrali, bol by konec. Pustili sme, hráme doma, chystali sme prvý zápas, veľmi dobre hráme doma, tak dneska sme boli agresívni, ako hráme, nedovolili tranzíciu, byli tako nejaké ľahké vode, hrali sme kolektívne, aké hráme, tak da je bolo. Myslím, že si už môžete veriť. Áno, ale ako Komarov, čo hrali tam taj zápas, rozbili sú nás, teraz sme my nich. Oni hrajú doma, to bude težký zápas, pritisak je na njima, majú meč loptu, tak uvidíme, my musíme samo hrati agresivno, kolektivno, ako mi hráme celu sezonu. Ako začnemo hrati individualno nešto, to nije naša hra, máme problém. Ali musíme byť agresivni, ako budeme agresivni, to bude sve u porядku, bude to težký tam zápas. Vaše dnešné hodnotenie stretnutia, podstatne asi odlišný výkon ako posledne doma z stredu, keď ste vypadali Prievidzu rozdielom triedy, dnes to asi bolo naopak. No, bolo to naopak, prípada mi to trošku smiešné, ale nie smiešné, že sa fakt takto cítim, to ťažká prehra, ale keby to bolo v nejakej inej situácie, tak by sme z toho robili fakt veľa starostí. Po takomto priebehu play-offu, kde sú hráči už unavení, akože nemôžem povedať, že sa také niečo môže čakať, ale stane sa a my stále vedieme 3-2 a keby nám niekto ponúkol pred sezónou, aby sme vyhrávali 3-2 a že by sme rozhodujúci zápas mali hrať na vlastnej palubovke, najskôr by som povedal, že to není možné, ale teraz fakt musím povedať, že ideme doma vyhrať ten titul. Vy osobne vidíte, že to mužstvo doma je silnejšie ako na palubovkách Prievidza? Ja vidím všetko už únave hráčov, aj Prievidzi, aj Komárna. Je to obrovské nasadenie, je to obrovský tlak pre obidva družstva. Myslím si, že už žiadne prekvapenie nemôžu sa stať. Družstva sa veľmi dobre poznajú, hráči sa veľmi dobre poznajú. Takže teraz už ide o nasadenie, ak to lepšie fyzicky a psychicky zvládne. Ja verím posledný zápas. Že bude 6. Ja verím.